Ahojte ľudia a prepáčte, že som robila asi jumpscare, ale asi ma všetci ma asi nepoznáte, tak ja som tu nová YouTube kanál a chcela som vám rozprávať o videu, čo akurát už i robím teraz. A volám sa Bibex, druhý človek je na T, ale tu není so mňou, takže ja tu robiť ja len sama tu video a chcela som práve urobiť video The Music Digital Circus, čo je akurát akože seriál od Glitcha. No a chcem akurát s vami urobiť také informácie, o čom niektorí youtuberi ani nepochopili, niektoré začiatky aj tú druhú epizódu, tak môžem začať v prvej epizóde, ak sa to začína, o čom to je a tak všetko, takže môžeme začať. V prvom seriáli je o tom, že sa stavujú všetci ľudia, čo urobili od Music Digital Circus a prichádza postava menom Kane, čo akurát už asi všetci už poznajú Kanea. A potom sa porozpráva Kane zo Bubble, čo je akože jeho pomocník, ktorý upratuje. Ďalšie postavy sú napríklad Ginger, Zubo, Gengo, Rakada, Jax. A potom prichádza na novšej postave dievka, ktorá je 25-ročná a Jax všimne, tak sa opýta sa Kaneovi, či toto je nejaké NPCčko. A Kane hovorí, že nová postava je tu. Jak sa voláš? A Pomni ich zavolá aj meno. Takže Kane zistil, že dievča nepamätá si svoje meno, tak akurát privolá stroj, taký mechanický stroj na mená. A to prvé meno bolo asi XDCC. A Pomni povedal, tak Kane zatočil zase na ten stroj a vyšlo akurát meno Pomni. Takže Pomni mala akurát meno. Akurát Pomni myslela, že kde ona je, kde sa pochádza. A myslela, že je ve sne. A Jax akurát sa zasmial Pomni, že je v sne. Neže Ken akurát povie, že budú mať dobrodružstvo, čo akurát Zubo povie, že nie, že to odmietne, tak Zubo bola unesená s nejakými vecičkami, takých maličkých štvorcov, krov, hviezdičky a mesiačikov. A Jax povedal, že nie, zavreli Zubo. Takže tak Kane povedal, aby našli Zubo, tak Ginger šli dať veľkú dieru, čo akrát tam, kde uniesli Zubo. Jax, Rakada a Pomni šli do izby na Kafmo, lebo už 2 dní nevideli Kafma. No takže šli do izby a našli akurát jeho pokoj, jeho Kafma, a keď otvoril Jax Kafmov dvere, tak zistili, že Kafmo už není medzi nimi, sa premenil na monštrum a Rakada spomní, čo akurát Jax už odišiel, čo zobral tú ťažkú gulu, takže Gengo a Pomni chceli upokojiť Kafma, že Kafmo už
bolo už pozdie ho zachrániť, takže Rakada bola akrát glitchnutá kvôli mu Kafmovi a Pomni chcela akože pomôcť Rakade, lenže nevedela, keď chcela dať akorát ruku, tak jej tiež ruka začala byť zgličovaná. Takže Pomni chcela zavolať Kaina, aby prišiel zachrániť Rakadu proti glitch, čo akrát bol veľmi chorý už Kafmo. A tak šla hľadať, kde sa pochádza, že všimla, že není v cirkuse, tak skúšala na dvere otvoriť. Áno, na tie dvere. Potom v tej scénke, čo toto akurát, takže Kafmo naháňala Pomni a Pomni sa skrývala. Takže Pomni hľadala Kaina na pomoc. A potom v tom práve momente, keď už Kinger a Gingo našli tú veľkú dieru, čo uniesli tie geometrické tvary, zubo, takže Jax už tam bol s nimi, takže hodil tú gulu, tú ťažký míč, takú gulu, ťažkú gulu, takže vyhodil akrát na Kingera a potom Kinger zobral Gingo, akrát do jamy a potom Jax vyskočil akrát do tej jamy dnuka. A čo tam bolo v tej jame? Takže v jame bola tam kráľovna, čo mala akože hrubý hlas ako muž, než bola to kráľovna. Takže Ginger, Jax, Gingo rozprávali s kráľovnou, či mohli zobrať si kamošku Zubo, či môžu zobrať svojho kamaráta alebo kamošku. Takže Pomni hľadala stále to Kaina. Lenže Kain bol v ranej reštaurácii, čo bolo veľmi ďaleko nájsť Kaina, ale potom v tom scénke Pomni všimla tie dvere, čo aj v tom akorát momente, čo tam boli spolu všetci v tom cirkuse akurát, tak tam boli tiež tieto isté dvere. Takže boli fuč, keď všimla si zase znova tieto isté dvere, tak šla dnuka. Dnuka bolo tam ako pracovňa. Pracovňa, tam boli papiere napísané, boli tam počítače, stoly, ale všimla si niečo, čo tam bolo akurát, a to bolo akurát ten počítač. A ona začala šialeť. Začala byť všimnutá a našla konečne tie dvere, lenže tie dvere boli toto z inej sveta, čo boli toto reálne na zvláštnom svete, ale to nebol ani svet, to vyzeralo ako keď ste v hre, akože ste prepadli dole veľmi. Takže to taktiež bolo akorát The Magic Digital Circus. A Ken zistil, že Pomni je tam akorát vonku. Takže Ken zobral Pomni a dal naspäť akorát The Magic v tom cirkuse. A skončilo sa to tak, že Ken hovorili, takže Jax, Kinger, Zubo a ďalšie postavy povedali, že Kafmo je ugličnutý, takže zobral Kain akurát do diery. Do veľkej diery, kde tam boli ďalšie postavy. A Kain opravil akurát Rakado aj Pomni ruku. Takže už neboli glitchnutí.
A ten koniec bolo tak, že Babo urobil jedlo, že to jedlo nebolo ako realistické, bolo to vrane také fake, vrane taký fake, akože viete, keď hráte hru a akurát pozráte na to jedlo, myslíte, že to je reálne, ne, že to je reálne fake. No to tak akurát bolo. A tak sa skončilo, že Pomni sa usmievala. Normálne, že sa usmievala, už začala byť ušimnutá. Začala už panikáriť. A v tom epizóde bolo všetko. Takže to môže byť už koniec a na ďalšom videu povieme o druhej epizóde. Takže prosím vás, chcem, aby ste dali mi like, odber a zvonček, aby ste mohli uvidieť ďalšie videá. Takže uvidíme sa na ďalšom videu. Takže zatiaľ majte sa dobre, aj v škole, aj všade, hoci kde. Takže ahojte.